Ahojte, takže tu je Sima a dneska budeme točiť môj drum. Ahojte, takže dneska budeme točiť môj Drum Life. Takže nebudem to takto, ale ja vám to pokaždé budem ukazovať, akože lebo nemám moc dobrú kameru a u babky som si vlastne zabudla, jak sa to poviem, stojať na kameru, takže to budem držať. A toto nebude moc dobré videjko, ale sa posnažím. Takže za chvíľku to budeme. Takže, a nemám moc pekný kresliť. Po ťažkom termíne mojej mámy som taká košielka. Som sa vyliahla z vajíčka, ale ne. Som prišla na svet. Takže nejak tak som prišla na svet. A budem to asi všetko len takto kresliť. Takže po ťažkom termíne mojej mámy som prišla na svet. Prepočte, že ma v kuchyni, mama je v izbe mojej. Takže keby si počuli nejaký krik, to je mama. Takže potom som bývala v takom dome, ale byte, paneláku. Tak, nejak tak. Toto boli. Takže, v takomto nejakom paneláku som vyrastala a ešte aj vyrastám. Vlastne je to jednoizbový byt a je to v okolí, je to v Novom Meste nad Váhom. Takže Nové Mesto nad Váhom. No. Ale keď som mala nejak tak 3 roky, ešte čo, od 1 do 2 si nič nepamätám, od 3 si pamätám, ale viacej. Takže keď som mala 3 roky, táto začal stavať nejaký takýto domeček. No. A viete, čo je záhada? Že je len 10. A stáva to ešte doteraz. Ale do decembra, do by sme sa to mali sťahovať. To bolo aj na budúci rok. Teda minulý rok. V nejakom takomto dom, a je to zle vidieť, v nejakom takomto domčeku. Tak. A začala som chodiť do škôlky, škôlku som nemala rada, tak preto, keď som išla prvýkrát, som išla nejak. Takže do škôlka nie, škôlka. Počkaj, kde to je škôlka? To. A do škôlky som išla nejak. To sú potom slzy, no? Nejak takto. Ja som mala krátke vlasy, no, tak plecia som mala vlasy. Nejak takto som išla do škôlky, prvý deň. Potom, vlastne do škôlky som chodila s kamarátkou, ktorá býva o poschodie nižšie. Takže nejak, a ona išla tiež nejak tak. A volala sa Ela. Ja týmto by som chcela pozdraviť Elu. Čau, Ela.
A tá tiež išla nejak tak do školky. Ale si pamätám, že tá mala také trošku dlhšie vlasy. Potom, takže takto, sme obidve išli spolu do škôlky. Idem na druhú stranu. Čistočka strana, no. A potom som bývala v škôlke, to som tam nemala vôbec rada. Vieskovisko, nechcem byť vulgárna, ale tuto hovienko od mačičky, hovienko, tuto hračka a tie čiarky, tuto my. A vždy si pamätám, že tuto bývala vždy taká obrovská lípa. Taká, viete, takto, taká obrovitánska, obrovská lípa, ktorá mohla mať výšku 50 rokov. Tak. A tej lípe pani učiteľky sme sa dohodli, aj s rodičmi nám spravili takú budku. Taká baba stála pod ňou. Doslova, že pod ňou. A takto a spievala. Proste niečo spievala, že poď sem vtáčik maličký, niečo také. A volala sa Tereza. Ona vlastne pôvodne mala k nám, lebo jej sa niečo nepáčilo v jej škole, tak ju prehodili k nám do školy, ale nechodila takže. A spolužiačkou to je Klára, tá bola nejaká taká, ja nechcem. A bola tiež taká, ale ona bola zase v pohode a z toho zase chodí, tam mala veľmi dlhé vlasy, si pamätám. No, takže takto to bolo. Potom je tá lípa a hento. No tak to bolo tak. Takže vám toto video nejak nevadí, že to ukazujem tak. A zrazu dospel čas. A zrazu sme išli do školy. Ale viete, že škola mala rovnú strechu, takže... Nebudem hovoriť ulicu. Nebudem hovoriť ulicu. Nie, že by som to nevedela. To bol taký vchodík, toto boli taký zvončeky, to si pamätám. Pretože tam chodím ešte doteraz, ale že tie dvere sú nové. Ona bola taká oranžová, toto boli okno, obedy. Takže takto vyzerala moja škola. Na štvrtá základná odborárska. Ulica odborárska. Zruším to musela. Nechám celkom dobrú náladku. Čo tu mám ešte nežala? Tie kaštany, čo sme včera piekli? A nič, normálne jedlej kaštany. A boli fakt dobré. Takže, škola. Prvý ročník, družina. Prvý ročník, druhý ročník, družina. Ale v druhom ročníku už som začala utekať z družiny. Týmto pozdravujem našu družinárku, pokiaľ by to pozerala. A druhý ročník, akože už som prchala z družiny. To som prchala z družiny
A samozrejme, detko chodieval aj s mojou bábkou. Takže nejak takto to bolo. Potom tretí ročník, čo bolo minulý rok. To už bolo trochu iné, nakreslíme si ako žiadku. Tri, 4, ja som sa zmenila skôr na takú pubertiačku. Mama hovorila, stále mi príde, keď sa nadávala. A štvrtý ročník, vidíte, táto keď to bolo je potom písomka. A vidíte, 4, 3, takže. Tak, super, že? No, tak potom som 4. ročník a to je teraz. Takže v 4. ročníku cez prázdniny som začala natáčať. Som začala natáčať takto so s tým stojančekom. To vyzerá strašne, ak som začala natáčať. Tak nejak tak sa mi to darilo. A začala som chodiť, teda ešte v 3. ročníku, to som zabila, som začala chodiť na literárno-dramatický odbor v Zuške. A to bola somarina divadielko. Vlastne no, divadielko. Tuto všetky deti. A ja v hľadisku, čo som mi nechcela robiť. No, som začala natáčať. A dopadlo to takto, že ešte stále natáčam a mám 5 odoberateľov. 5 odoberateľov za 3 videá. Takže ďakujem za pozretie a dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, tak hoďte like. Ak nie, tak nie. Takže ahojte!